Pieseň Šalamúnova Prvá kapitola. V obraze čistej lásky ženícha a nevesty sa tu ukazuje pomer nebeského ženícha Krista a jeho nevesty cirkvy. Túžba nevesty po jej ženíchovi nehľadieť na jej počernosť. Najznamenitejšia pieseň z piesní Šalamúnových: Oja by ma boskal boskom s boskou svojich úst lebo tvoja ľúbosť je lepšia ako víno. Čo do vône sú tvoje masti výborné, tvoje meno rozliata masť, preto ťa milujú devy. Tiahni ma a pobežíme za tebou. Kráľ ma uviedol do svojich komnát. Plesať a radovať sa budeme v tebe. Spomínať budeme tvoju ľúbosť viac ako víno. Úprimne a právom ťa milujú. Čierna som ale krásna. Céry Jeruzalema ako stany Kédara, ako čalúny šalamúnové. Nehľate na mňa, že som počerná, že ma opálilo slnko. Synovia moje matky sa rozpálili hnevom proti mne. Postavili ma za strážcu strážiť vinice. A svojej vlastnej vinice som nestrážila. Nože mi oznám ty, ktorého miluje moja duša, kde pasieš, kde dávaš rozložiť sa svojmu stádu na poludnie lebo prečo má byť ako zahalená pri stádach tvojich druhov? Vzájomné ospevovanie ich krásy Akže nevieš, oj, ty najkrásnejšia medzi ženami, nuž vidí po stopách drobného stáda a pas svoje kozľatá popri bývaniskách pastierov. Paripe vo vozoch faraónových ťa pripodobňujem, moja priateľko. Krásne sú tvoje líca v ozdobných poveskoch, tvoje hrdlo v perlových náhrdelníkoch. Narobíme ti zlatých retiazok s bodkami striebra. Dokiaľ sedel kráľ za svojim stolom, môj nardus vydával svoju vôňu. Viazaničkou mirhy mi je môj milý, dlie na mojich prsiach. Ciprovým strapcom mi je môj milý vo viniciach Engedy. Hľa, Čiže si krásna, moja priateľko, hľa, či si len krásna, tvoje oči holubice. Hľa, krásny si, môj milý, áno, utešený, i naša loža zelená. Hrady našich domov cedry, naše trámy jedle. Druhá kapitola Rúža Sárona, ľalia údolí, církev v objatí svojho nebeského ženícha. Ja som rúžou Sárona, ľalijou údolí. Ako ľalia medzi trním, tak moja priateľka medzi cérami. Ako jablon medzi stromami lesa, tak môj milý medzi synmi. Žiadala som si sedieť v jeho tôni a sedím. A jeho ovocie je sladké môjmu ďasno. Voviedol ma do domu vína a jeho vlajkou nado mnou je láska. Občerstvite ma hrudami hrozna. Posilnite ma jablkami, lebo som nemocná od lásky. Jeho ľavica pod mojou hlavou a jeho pravica ma obýma. Prísahu vás zavezujem céry Jeruzalema, na srny alebo jelenice poľa, aby ste neprebudili ani nebudili moje lásky, dokiaľ by sama nechcela. Podobný mladému jeleňovi volá svoju milú, Církev, prostred kvetov a vtáčieho spevu. Hlas môjho milého, hľa tu ide, skáče po vrchoch, poskakuje po kopcoch. Môj milý je podobný srne alebo mladému jeleňovi. Hľa tu stojí za našou stenou, nazerá cez obloky, díva sa cez mrežu. Môj milý sa ozvala, povedal mi. Nože, vstaň moja priateľko, moja krásna a poď. Lebo, hľa, zima pominula, prška prešla, už prešla. Kvety sa ukazujú po zemi, prišiel čas pevu a hlas hrdličky čuť v našej zemi. Fík už od červena farbí svoje holičky a viniče samý kvet vydávajú vôňu. Nože teda povstaň, moja priateľko, moja krásna a poď! moja holubico v rozsadlinách skaly. V skríši príkreho svahu ukáž mi svoju tvár. Daj nech počujem tvoj hlas, lebo tvoj hlas je sladký a tvoja tvár krásna. Pochytajte nám líšky, maličké líšky, ktoré kazia vinice a naše vinice sú v kvete. Môj milý je môj a ja som jeho toho, ktorý pasie medzi ľaliami, dokiaľ nezavanie a neschladí sa deň a neútečú tiene. Obídi, buďže podobný, môj milý srnie alebo mladému jeleňovi na vrchoch Bétera. Tretia kapitola Nevesta církev hľadá a nájde svojho nebeského ženícha. Na svojej loži po nociach hľadala som toho, ktorého miluje moja duša. Hľadala som ho, ale som ho nenašla. Nože teda nech vstanem a obídem po meste, po námestiach a po uliciach. Budem hľadať toho, ktorého miluje moja duša. Hľadala som ho, ale som ho nenašla. Našli ma strážcovia, ktorí obchádzajú po meste. Či ste nevideli toho, ktorého miluje moja duša? Len čo som odišla od nich, Našla som toho, ktorého miluje moja duša. Chopila som sa ho a nepustila som ho, dokiaľ som ho nedoviedla do domu svojej matky a do izby tej, ktorá ma počala. Prísahová zavezujem céry Jeruzalema, na alebo jelenice poľa, aby ste neprebudili a nebudili moje lásky, dokiaľ by sama nechcela. Kto je to tá, ktorá vystupuje od púšte, ako stlpi dymu, okadená mirhou a kadivom nad každý prach kupca voninára. Bezpečnosť a rozkoše, ktoré nájde církev, duša u svojho kráľovského ženícha nebeského. Hľa postel Šalamúnova. 60 junákov v okolnej z junákov Izraelových. Všetci narábajú mečom, vycvičený v boji. Každý má svoj meč pri svojom boku zo strachu v noci. Nosidlo si spravil kráľ Šalamún z dreva Libanona. Jeho stolpy porobil zo striebra. Jeho operadlo zo zlata. Jeho sedisko z purpuru. Jeho vnútrajšok je vyslaný láskou od céry Jeruzalema. Vídite a vidzte céry Siona, kráľa Šalamúna, v korune, ktorou ho korunovala jeho matka v deň jeho veselia a v deň radosti jeho srdca. Štvrtá kapitola Kristus o kráse svojej nevesty, ústa, oči, údy, všetko na nej krásne, keď si ju pripravil. Hľa, krásna si, moja priateľko, hľa, či si len krásna tvoje oči holubice spod tvojho závoja, tvoje vlasy ako stádo kôz, ktoré sa spúšťajú z vrchu Gileáda, tvoje zuby ako stádo strihaných oviec, ktoré vystupujú z kúpeľa, z ktorých každá rodí po dvoje, a nie to medzi nimi takej, ktorá by nerodila. Tvoje rty sú ako šarlátový povrázok, dvakrát farbený, a tvoje ústa krásne ako polovica granátového jablka tvoja slucha spod tvojho závoja. Tvoje hrdlo, ako veža Dávidova, vystavená na zbrojáreň. Tisíc štítov vysí na nej, všetky veľké štíty junákov. Dvoje tvojich prs je ako dvoje srňat, dvojčatá srny, ktoré sa pasú medzi laliami. Dokiaľ nezavanie a neschladí sa deň a neutečú tiene, odídem k vrchu Mirhy a k vršku Kadiva. Celá si krásna, moja priateľko, a nie je na tebe vady. So mnou z na nevesto, so mnou z Libanona prídeš. Budeš sa dívať z vrchola vrchu Amány, z vrchola vrchu Šeníra a Hermona, speleší levou z vrchou Pardou. Jala si moje srdce, moja sestro, nevesto. Jala si moje srdce jedným svojim okom, jedným nákrčníkom svojho hrdla. Aká krásna je tvoja ľúbosť, moja sestro, nevesto. Okoľko lepšia tvoja ľúbosť, ako víno a vôňa tvojich mastí nad všetky voniny. Tvoje rty kvapkajú najčistejším medom, nevesto. Med a mlieko pod tvojim jazykom a vôňa tvojho rúcha ako vôňa Libanona. Záhrada zamknutá na závoru, moja sestra, nevesta, zamknutý zrub, zapečatená studňa. Tvoje výhonky rajskou záhradou granátových jabloní so skvostným ovocím, s ciprami a s nardami. Záhradou nardu a šafranu, voňavej trsti a škorice, s každým stromovým, vydávajúcim kadivo, mirhy a aloe, so všetkými najvýbornejšími vecami voňavými. Oj ty pramenu záhrad, studňo živých vôd a tečúcich z Libanona. Zobuď sa severu a príď juhu, prevej moju záhradu, nech tečú jej voniny aby prišiel môj milý do svojej záhrady a jedol svoje skvostné ovocie. 5. kapitola Kristus splnil žiadosť svojej nevesty. Ona ho zaženie svojou neochotou. Prišiel som do svojej záhrady, moja sestro, nevesto. Zbieram svoju mirhu so svojou voninou, jem svoj plást so svojím medom, pijem svoje víno, so svojím mliekom. Jedzte, priatelia. Pite a napite sa hojne, milí. Ja spím, ale moje srdce bdie. Hlas môjho milého klope. Otvor mi moja sestro, moja priateľko, moja holubica. Moja bezvadná, lebo moja hlava je plná rosy. Moje kadere kropají noci. Zvliekla som svoju sukňu, ako ju zase oblečiem. Umila som svoje nohy, ako ich zase zamažem. Môj milý siahol svojou rukou cez k dverí a moje vnútornosti sa pohli nad ním. Vstala som ja otvoriť svojmu milému a moje ruky kvapkali mirhou a moje prsty tekutou mirhou na rukoveti závory. Otvorila som ja svojmu milému, ale môj milý sa už bol vzdialil, odišiel. Moja duša bola vyšla, keď prehovoril. Hľadala som ho, ale som ho nenašla. Volala som ho, ale sa mi neozval. Našli ma strážcovia, ktorí obchádzajú po meste. Zbili ma. Ranili ma. Vzali môj plášť zo mňa tí, ktorí strážia múry. Prísaho vás zavezujem, céry Jeruzalema. Ak nájdete môjho milého, čo mu poviete? Že som nemocná od lásky. Církev vychvaľuje svojho nebeského ženícha. Čo má tvoj milý nad milého, ty najkrásnejšia medzi ženami? Čo má tvoj milý nad iného milého, že nás tak zavezuješ prísahou? Môj milý je bielý a rumený, výtečný nad iných 10 tisíc. Jeho hlava rídze zlato, jeho kadere vlnisté, čierne ako havran. Jeho oči ako holubice na tokmi vody, umité v mlieku, sedia ako vrúbené drahokami. Jeho líca ako záhony vonín, vyvýšené hriadky voňavých bylín. Jeho rty ľalie príštiace tekutú mirhu. Jeho ruky obliny zlata, vysádzané taršíšom. Jeho telo umelecké dielo zo slonovej kosti obložené za fírmy jeho nohy, mramorové stolpy, postavené na podstavcoch z čistého zlata. Jeho vzozrenie ako Libanon, výborné ako cédry. Jeho ústa presladké a celý je prežiadúci. To je môj milý a to môj priateľ, céry Jeruzalema. Šiesta kapitola Rozhovor s cérami Jeruzalema kam išiel tvoj milý? Ó, ty najkrásnejšia medzi ženami. Kam sa obrátil tvoj milý? A budeme ho hľadať s tebou. Môj milý zostúpil do svojej záhrady k záhonom vonín, aby pásol v záhradách, aby trhal ľalie. Ja som svojho milého a môj milý je môj, ktorý pasie medzi ľaliami. Krási nevesty cirkvy, čistá ako slnko. Krásna si ty, moja priateľko, ako mesto Tyrca, pekná ako Jeruzalem, strašná ako voje s prápormi. Odvráť svoje oči odo mňa, lebo ma vzrušujú. Tvoje vlasy ako stádo kôz, ktoré sa spúšťajú z vrchu Gileáda. Tvoje zuby ako stádo oviec, ktoré vystupujú z kúpeľa, z ktorých každá rodí podvoje, a nie to medzi nimi takej, ktorá by nerodila ako polovica granátového jablka tvoja slucha spod tvojho závoja. Šesťdesiat ich je kráľovien a osemdesiat ženín a mladiciam není počtu. Ale iba jedna je moja holubica, moja bezvadná, jediná svojej matky, vyvolená tej, ktorá ju porodila. Videli ju céry a blahoslavili ju, kráľovné a ženiny a chválili ju. Kto je to tá, ktorá vyzerá ako ranná zora, krásna ako mesiac, čistá ako slnko, strašná ako voje s prápormi? Zišla som do orechovej záhrady pozrieť ovocie údolia, pozrieť, či kvitne vinič, či kvitnú granátové jablone. Nevedela som, len keď ma presadila moja duša medzi vozy môjho kniežackého ľudu. Siedma kapitola Všetko je na tele církvy Kristovej krásne a dokonalé. Vráť sa. Vráť sa, o šulamitka. Vráť sa. Vráť sa, nech sa podívame na teba. Čo by ste sa mali dívať na šulamitku, ako na kolotanec machaná jíma? O, jaké sú krásne tvoje kroky v ľahkej obuvi, knížacia céro. Zaoblenia tvojich bedier ako ozdobné zápony, dielo rúg umelca. Tvoje lono okrúhla čaša, ktorej nikdy nechýba miešané víno voňavé. Tvoj život hromada pšenice obložená ľaliami. Dvoje tvojich prs je ako dvoje srňat, dvojčatá srny. Tvoje hrdlo ako veža zo slonovej kosti. Tvoje oči jazerá v chežbone pri bráne badrabím. Tvoj nos ako veža Libanona, ktorá hľadí smerom na Damašek. Tvoja hlava na tebe ako karmel a splývajúce vlasy tvojej hlavy ako šarlát. Kráľ je spútaný tými kaderami. Oj, aká si krásna a aká utešená, o lásko medzi rozkošami. Tá tvoja postava je podobná palme a tvoje prsia strapcom hrozná. Povedal som, výdem na palmu, chytím sa jej vetví a nechže sú teda tvoje prsia ako strapce viniča a vôňa tvojho dychu ako vôňa jablok. A tvoje ústa ako najlepšie víno, ktoré ide môjmu milému priamo. Hýber spiacich. Ja som svojho milého, a jeho túžba sa nesie ku mne. Poď môj milý, vyjdeme do poľa, prenocujeme vo vsiach. Vstaneme skoro ráno a pôjdeme do viníc. Pozrieme, či kvitne vinič, či sa roztvoril vinný kvet, či kvitnú granátové jablone. Tam ti dám svoju ľúbosť. Ľúbostné jablčka vydávajú vôňu a nad našimi dverami všelijaké skvostné ovocie nové i staré, ktoré som tebe, môj milý, zachovala. 8. kapitola Lásku medzi Kristom a jeho nevestou neúhasia ani mnohé vody. Oj, aby si mi bol ako brat, ktorý sal na prsiach mojej matky. Keď by som ťa našla vonku, boskala by som ťa. Ani by mnou neopovrhovali preto. Pojala by som ťa a doviedla by som ťa do domu svojej matky. Vyučoval by si ma, a ja by som ti dala piť z voňavého vína koreného, z nového vína sladkého zo svojich granátových jablok. Jeho ľavica pod mojou hlavou a jeho pravica by ma obývala. Prísahová zavezujem céry Jeruzalema. Na čo by ste budili a na čo prebudili moju lásku, dokiaľ by sama nechcela? Kto je to tá, ktorá vystupuje od púšte? ktorá sa podopiera na svojho milého. Pod jabloňou som ťa zobudila. Tam ťa zvíjajúca v bolestiach porodila tvoja matka. Tam sa v bolestiach zvíjala tá, ktorá ťa porodila. Polož ma ako pečať na svoje srdce, ako pečatný prsteň na svoje rameno, lebo láska je silná ako smrť, tvrdá ako peklo, žiarlivosť. Jej blkot je blkotom ohňa, plameňom hospodinovým. Ani mnohé vody nemôžu uhasiť lásku a rieky ju nezatopia. Keby niekto dával všetko imanie svojho domu za lásku, opovrhli by ním. Máme malú sestru, ktorá ešte nemá pres. Čo učiníme svojej sestre v deň, v ktorý ju budú nahovárať? Keby bola múrom, postavili by sme na nej baštu zo striebra, a keby bola dverami, privreli by sme ich doskou z cedry. Ja som múrom a moje prsia sú ako veže. Vtedy som bola v jeho očiach ako tá, ktorá našla pokoj. Šalamún mal vinicu v Balhamóne. Vydal vinicu strážcom, aby každý donášal za jej ovocie tisíc striebra. Ale moja vinica, ktorú ja mám, je predo mnou. Ten tisíc nech je tebe šalamúne a dvesto tým, ktorí strážia jej ovocie. Za tým má cirkev vydávať svoj hlas a svedčiť. Náhly beh a príchod svojho ženícha. Ty, ktorá bývaš v záhradách, druhovia načúvajú na tvoj hlas. Daj, nech počujem. Utekaj, môj milý, a buď podobný srne alebo mladému jeleňovi na vrchoch vonín.